Zdraješ ty kaprova kaprovkyne? Bendy? Pomoži dôstojníku. Aha! Dobre, tak ja som zavrel. Red Dead Redemption 2. Ty pokus. Ktorý je Juro? Ať sa nemá jak dostať. Dobrý si. Žena, dosná, choď reč. Nie. Je to tak, dámy a páni. Máme tu 3 roky. Zdá sa mi to ako včera, keď som vydal svoje prvé video z Minecraftu. Však 3 roky sú 3 roky. Za túto dobu sa nám podarilo natočiť 73 videí vrátane streamov. Oproti minulému roku je to tak o 7 videí viac. Avšak aktivita v posledných mesiacoch nie je taká ako za predošlé mesiace. Viete, dámy a páni, mám teraz strašne veľa povinností a nestihám len tak si točiť videjka. Preto sa snažím častejšie streamovať, ak to ide, a videá si točiť len keď mám čas. Som rád, že som si vôbec našiel čas na natočenie tohto videa, pretože bez neho to by sa nedalo. Čo však ďalším úspechom je, že sme, dámy a páni, dosiahli 500 odberov. V momentálnej chvíli 13.4. máme 512 odberov. Chcete vedieť viac o tom, ako sme dosiahli 500 odberov? Tu je to video, alebo tu. Pôvodne som mal iný plán na natočenie špeciálu 3 rokov. Mal to byť totiež niečo, čo plánujem teraz ako špeciál za ďalšie 2 roky. Dôvod, prečo som to nespravil, bol jednoduchý. Nebol čas. Chcel som sa totiž naučiť robiť v replay móde, ale naozaj nebol čas ani chuť, takže to je jedno z mojich, dá sa povedať, predsavzatí na ďalší rok. Ako ďalší úspech, dámy a páni, od minulého roku beriem aj, že mi dorastli vlasy. Reálne. Pozrite sa na tú fotku. Čo je lepšie? Myslím, že vieme. Ale samozrejme, tu máme aj nejaké prekvapenie na 3 roky. Niektorí z vás to už videli. Ale tí z vás, ktorí... Nie. Nech sa páči. Zdravím vás, moje meno je Jecam Struh a od minulého roka som trošku zmenil imidž. Možno sa pýtate, prečo som aj v tomto špeciáli. Zavolal ma tuto Macej Kapor. Stare. Čau. Aby som vám ukázal, čo máme nové, dámy a páni. Už teraz si môžete všimnúť spoza mojej krásnej brady, že máme takúto krásnu mikinku a presne o tom sa dneska ideme baviť. Predstavujem vám, dámy a páni, Kaporšov. Je to, dámy a páni, prvý neoficiálny shop Maceja Kapra, ktorý... Dočkaj. Dobre. To už mám ja hovoriť. Dobre, tak povedz to. Presne tak, dámy a páni, je to prvý neoficiálny shop Maceja Kapra. A toto je jedna z mikín, ktorú si môžete predobjednať. Záleží, dámy a páni, od toho, aký bude záujem. Podľa toho sa spustí predaj. Bol by som veľmi rád, ak by sa nám to podarilo spustiť. Môžete si zatiaľ pozrieť, aké produkty tu máme. Samozrejme, tu je link a ešte aj zľavový kód. Verím, že sa na tú stránku pôjdete pozrieť a ak by vás niečo zaujalo, napíšte mi kľudne do mailu alebo na Instagram, aby som vedel naisto, že vám to môžem dať urobiť. Budete tak jedni z prvých, ktorí budú mať merch Maceja Kapra a to sa oplatí. Takže tak, dámy a páni, to je teraz moja zábavička v posledných dňoch. Je to stále len skúška, uvidíme, ako sa to ujme. Podľa toho potom budeme rozvíjať stránku ďalej, ale zatiaľ takto. Ešte vám tu môžem ukázať produkty, ktoré tam nie je vidno úplne celé, pretože sa tam nedá dať predná strana aj zadná strana, tak tu máte po dvoch. Chruba tak. Takže ak máte o niečo záujem, kľudne mi píšte. Takže to by sme mali, dámy a páni. Ostávajú ciele do budúceho roka. Ciele do budúceho roka. Ty čo tam sa zrobíš, mazaj nás. Dobre, tak už idem. Nepoučte mi ten jecamstvo. Takže ciele do budúceho roka, dámy a páni, som si stanovil... Koľko? Asi 3? No, prvým z nich je replay mode Minecraft, aby sme sa mohli naučiť robiť krásne cinematické zábery do našich Minecraftových videí. Ako ďalšiu vec... by som chcel trošku zvýšiť aj tú svoju aktivitu na YouTube. No a ako posledné...
by bolo asi ako každý rok dokončenie niektorých sérií. Ty robíš zo mňa srandu. A... Takže toľko k tomu, dámy a páni. Máme tu 3 roky, ja vám veľmi pekne ďakujem. Naozaj mám z toho obrovskú radosť. Vidíme sa zase budúci rok. Dúfam, že bude aktivita naozaj väčšia. Ďakujem vám ešte raz, že ste tu so mnou. Vy, čo ste tu od začiatku. Dúfam, že ostanete až do konca. No a vidíme sa zase o rok pri takomto videjku 4. Takže sa majte, s vami tu bol Macej Kapor a jo, no tak poď. A čau!